Som rád, že vám dnes na videjku môžem predstaviť novinku, ktorú sme zaradili do nášho e-shopu a jedná sa o japonskú značku Silky. No a táto japonská firma Silky vyrába takéto šikovné ručné pilky. Jedná sa o jedný z najkvalitnejších piliek na trhu. Ako iste viete, tak japonci sú známi svojou kvalitou, spolahlivosťou, precíznosťou. No a presne také sú aj tieto pilky. E, tu nám môžeme vidieť aj e, logo, teda vyrezanie Made in Japan. Nie je to žiadna Čína, sú to kvalitné japonské ručné pily. No a tieto pily sú obľúbené e, či už o u rôznych zálesákov, bushcrafterov, ľudí, ktorí chodia do lesa, ale aj u rôznych tesárov, remeselníkov, ľudí, ktorí pracujú s drevom. Takže pokiaľ hľadáte naozaj že kvalitnú pilu, ručnú do resa, tak určite značka silky momentálne na trhu asi jedna z tých top značiek. Tu máme takú väčšiu, má označenie Big Boy no a dĺžka toho listu je 360 mm teda 36 cm jedná sa o skladaciu pilku z kvalitnej ocele Japonci majú kvalitnú ocel, kvalitné výrobky takže pokiaľ hľadáte spolahlivú pilku do lesa tak určite sa po tejto značke pozrite tu, má, tu máme model GOMBOY 240 ktorá má 24 cm dlhý ten lis pilkový no a tretí model je najmenšia GOMBOY 210 ktorá má 21 cm dlhú tú čepielku. Takže to sú také základné pielky, ktoré teda sa hlavne používajú v prírode. Tak zatiaľ teda sme pridali do e-shopu tieto tri modely. Časom samozrejme možno ich bude aj viac.